720-30p iba. A to neviem zvýšiť? Stream details. Streaming quality 1080. Aby ti to nesekalo potom, ale... Ja, tak nechám. Jak je. Máš aj mik? Či jak to máš? Malo by, neviem. Píšte mi, či to ide, ja neviem, ja nestreamujem. Ale nemáš mikrofón. Je mikrofón. Ale Kde on máš? to je z mobilu. No však to sa pýtam. Fičí to, fachčí to, lebo ja akože z mobilu streamovanie bolo vždy fail. Ide. Tak ale trošku daj vyššie ten oný, nech vidno, že Čo? kde ideme, ne? Tak to by som, vieš, nech vidno cestu. Ale teraz nevidno mňa. Ja, no tak nejaký kompromis medzi tým. Yes! Live stream. Vydajte z Japonska, sme v Naraparku. Konnichiwa. Som počkal, nech máte aspoň vy, že 9 hodín, že nech akože chápeš. Prečo je, neviem, David, ja som rád, že funguje. Každopádne ideme už domov z Naraparku, už sme boli akože úplne že na konci a vraciame sa. A toto je najlepší takýto stream na to, že ľudia nevedia, že točíme aj preto, lebo to vyzerá, že točím iba sám seba, takže sa neboja. Čau. Disco Finger Dance. Čo on chcel povedať, sme v Naraparku, už sme si ostali prešli, ideme naspäť domov. Teda ešte akože budeme trošku po meste, nebude to nejaký dlhý stream, taká hodinka, možno max. A dneska si ukážeme, aký je Narapark. Mega. Keď tu budú že srnky, tak vyťahnem ešte aj jedlo, som kúpil za 200 jen. A to keď vyťahneš, no tu je o 7 hodín viac ako u vás. A to keď vyťahneš to jedlo, tak oni znova je si pre nich jak boh. No tu teraz budú 4 akurát. 4 hodiny, no. A už ani nie sme zjetlagovaní. Akože ráno vždy, keď sa zobudím, tak sa cítim tak, že chcem skapať. Ale akože hneď ako náhle rozcapím oči a pozriem sa, že je vidno, tak necítim už nič. A také ľudia hovoria proste, že ťa vypína celý deň a že úplne svagy, čo tu bol hovoril, že ten prvý týždeň, že to bolo úplne hrozné, tak čo ja viem, že úplná pohoda, podľa mňa. Ja tiež ako nejaký jetlak som nemal. Bolo tu trošku lag, písalo, že mám zlý connection, ale ako no, tak no, a dívajú už to slnka. Oni sa tak kláňajú všetkým ináč. Hej, oni sú naučení kláňať sa, to je wow. Ono, čím bližšie budeme k mestu, tým budú lepšie tie lagy. Malo by to byť lepšie. Neviem, prečo to je v HDčku, iba keď nastane Full HD, tak sorry, no. Tento stream je to aj tak iba preto, lebo ste dali 50 subov, takže musím raz za 3 streamovať. Tak som si hovoril, že dneska je ideálka, lebo som v Naraparku. Škoda, že teraz nie sú žiadne srnky. Mám dáta cez Ubigi, 60 GB fair limit a potom ťa obmedzia na mesiac. Za $65, ale vychytal som 20% kupón, takže ma to stálo $65, preved na eurá a krát 0,8. Na mesiac. No dobre, že sú neobmedzené, ale po 60 giga ťa akože obmedzia na 2 Mbps. Zatiaľ som minul nejaké 2 iba giga. A takto keď to dám ďalej, to možno lepšie. Ale žiadne srnky tu nie sú, boha, som vám chcel ukázať srnky. Nebolo veľa ani predtým. Ono je taký veľký pár, že tu pôjdeš takým lesom a potom pôjdeš už akože tak viac do takého srnkového územia a potom sa dosereš. No, čo sa týka videí, tak mám dostrihané balón reakciu, ktorú som robil na streame, na Kiku, poslednom Kik streame. Balón reakciu, dostrihané to je. Teraz ešte postrihať možno aj Minecraft reakciu z Kiku. Ináč, nezasekneš tišie rozprávať, lebo trošku sa škaredo nás pozerajú, mám taký pocit. Hej, hlasný som. No tak tam hovorí, že máš byť ticho, ne? Sorry. Ja neviem, jak ma počuť, tak ja vždy hlasnejšie hovorím, keď streamujem. Dívaj sa tam ako malíčka. To viem zoomnúť? Neviem. Možno keď nechytíš chat. Sorry, tak ja budem potekšie. Dobrý deň, ty čurák. Tak ja budem potichšie, no. Dobré ráno, ty pítus. Prepáčte. Ale náhodou som celkom slušný. Toto je celkovo slušná krajina. Tu sa všetci klaňajú.
ďakujú si a zdravia sa. Tu je taká slušná krajina, že tu tie srnky sa ti klaňajú. Upeč sestru. Ale ty nemám bohužiaľ. Ja toto je len Kickstream, cez Kick appku. Prepačte, že nemám alerty. Nie som IRL streamer. Neviem, oni nejak updateli tú appku a už tu ukazujú aj kvalitu streamu, aj že koľko mám akože prietok dát a takéto veci. Ja tomu nerozumiem. Ja som rád, že Kick appka umožňuje takýto, že obraz v obraze. Wow. Dáš mi to vrátiť naspäť, prosím? No, už sa blížia srnečky. Takéto srnečky tu behajú. Jak dojebaný ksicht. Koľko máš bitrate? Neviem. 2,8 Mbps, RTT 400. Keď ja sme ešte tam? My sme ešte Ty poďme sa les. No môžu sa hľadiť, ona má jedna aj oblizovala som na storku, jak ma oblizuje. Ale oni väčšinou moc sa nechcú hľadiť, oni len akože keď máš pre nich také keksy sa tu dajú kúpiť, tak vtedy za tebou idú a akože ten keks zožere, ale chytiť sa nedá moc. No oni sú také. Ide do prdele hneď. Také. Ale to nezakopneš Ale o tém... sú to svine kušu. Akože nie do ruky alebo takto, že by ťa kusla, ale ak vidí, že má ty keksy, tak akože normálne, že beha za tebou, ale nie, že trošku, že ide za tebou, normálne beha za tebou, normálne ti zabere triko a kmasa ťa, akože ja normálne, nie, že sa ich bojím, ale víš proste tak akože ťahá im z tej držky, tak nechcem, nech mi to obžíra tie trička, keď ich tu mám so sebou 7. No, kúše celkom. A biede. Smrdím. Vidíš? No, nechá sa pohádka a ide preč. Salamik písal, že by sa bál, že zakopne o tie malé, ale tie malé nechodia medzi ľudí. Tie malé sú vždy tak... Oni sú také, sa boja. Aha, tam cúca mlieko, ne? Pozri sa. A ja si chcem cucnúť. Ježiš, fifo. Dívaj sa na moje... Hej! No, to aj taká tá staršia sa aj tam rie, ako si dívaj sa. Tam cucajú, cicajú. Podľa mňa tá druhá už by nemala cicať. Ciciky. Podľa mňa tá len to využíva. Čo chce dospelá srna, ne? Takže tak. Jaký máš názor na parohy? No vieš, čo som dneska zistil? Že parohy sú chlpaté. No v piči som bol z toho. Som si chytil parohy a oni sú chlpaté. Wow. Ja, to tá veľká, že myslím. No. Že majú také chlpky, no, malé. Som nevedel. Počúvajte, jak ste tu niekto tak prírodne zdatný, tak ja som mala jednu otázku. A to, že jak to funguje, že tých samičiek je tak 5 na jedného samca. No, inak fakt malé paroháčov. To nemá byť 50 na 50, alebo proste nie všetky sú také, že to na nich vidno, že sú to samčeky, ale ja mám pocit, akože aj keď sa pozrieš dozadu, tak vieš, akože povedek, že sú to samičky. No, ale však aj keď sa pestujú slepky, tak je málo kohútov. No. Možno samcov jedia. No nie, ale pri slepicách to je nejako tak, že aj sliepka sa vie zmeniť na kohúta. Čo? Dačo také, že keď chýba kohút, tak jedna akože zmení fenotyp, akože asi jej nenarastie vták, ale že sa zmení... Zmení si podľa, však to je normálne. Neviem, píšu ti otázniky celkom. Parohy sú chlpaté v čase, keď rastú, potom už nie sú chlpaté, jaj? Počkaj, ja si spýtam Jamina, lebo teraz vyzerám glupo. Kiki si stojí za svojím transliepky. Najprv sa mám spýtať na tie srny, ale najprv spýtam na tie sliepky, hej? Nech to uzatvoríme. A potom nadviažem na tie srny. No... Kiki akože vie, čo hovorí podľa mňa. Možno sa niečo domýlila, alebo čo, ja neviem.
Mňa nezaujíma, aké je to so slepkami, mňa zaujíma, prečo mám 725 stream. Počuť, to je iného tak, že keď je skupina sliepok a chýba im kohút, tak jedno sa zmení akože perie a takto? Alebo to som úplne mimo? Otázka pre Gemini. Narastie jej penis. Je to tak, že samec čím viac má samic, tým je dominantnejší, oni sa vytlačajú z teritórií samce. Už rozmýšľa Gemini. Som mu dala zabrať, dívaj sa, jak sa potí. A už. Vôbec nie si mimo, náhodou si spomenula na veľmi zaujímavý a skutočný biologický jav, ktorý sa u hydiny občas vyskytuje. Sliepky sa naozaj môžu začať vizuálne aj správaním meniť na kohútov. Väčšina vtákov vrátane sliepok má vyvinutý a funkčný len jeden vaječník, ten ľavý. Pohlavný orgán zostáva... Pravý pohlavný orgán zostáva v štádiu zárodku a drieme. Ak sa ľavý vaječník z nejakého dôvodu poškodí, napríklad prekonaná infekcia, cysta, nádor alebo len kvôli vysokému veku, prestane do tela uvoľňovať ženské hormóny a vtedy nastáva tento zvrat. Prebudí sa spiaci pravý orgán. Ten sa často vyvinie na tzv. Ovotestis, tkanivo, ktoré má znaky vaječníka aj semeníka. Tento orgán začne do tela produkovať mužské hormóny. Čo sa so sliepkou stane? V dôsledku tejto hormonálnej zmeny prejde sliepka tzv. Spontánnou zmenou pohlavia fenotypovou. Úplne prestane znášať vajcia. Zmení sa aj operenie, narastie typicky dlhé kohútie perie na krku a chvoste. Zväčší sa výrazne zčervenie hrebeň aj laloky pod zomakom a začne kikiríkať. Prevezme funkciu ochranciu krdľa, začne sa správať dominantne a môže dokonca pokúšať páriť s ostatnými sliepkami. Súvisí to naozaj s tým, že chýba kohút? Tu vzniká ten mýtus. Aha, takže že ľudia si to historicky spojali s tým, že krdlu chýba samec, tak sa jedna sliepka dobrovoľne rozhodne prevziať jeho rolu. V skutočnosti je primárne spúšťacom vždy fyzický alebo zdravotný problém vo vaječníku, nie je samotná absencia kohúta. Avšak keď krdli kohút chýba, jedna sliepka prejde touto hormonálnou zmenou, chovatelia si to hneď všimnú, pretože táto sliepka veľmi ochotne zaplní voľné miesto šéfa. Ak by tam už dominantný kohút bol, pravdepodobne by túto meniacu sliepku odohnal. Alebo aspoň by tlmil jej dominantné prejavy. Geneticky zostáva stále samicou, nedokáže oplodniť vajcia, ale na pohľad a správaním je z nej kohút. Takže... Dementi. A teraz sa spýtam, že ak je to možné s tými srňami, že ich je toľko. Takže vidíš, Kiki sa vyznam v takýchto veciach. Jak sa to volá? Mana park? Či Nara park. Tam by sme mohli ísť, tam je strašne veľa tých srniek. Tam, Ježiši Kriste, to odjebe ťa. Teraz čo vidím pred sebou, tam ideme. Tam vyťahnem tie kolačiky a to budú pretlaky. Fú, ale tak tam ich jáfu. To bude riadna paša. Dobre, Kiki, zase ukázala svoje vedomosti. Som vám trela zrak. Zase ukázala svoje vedomosti, Kiki. Ešte sa pýtam na tie srnky, ale ešte neodpovedal. Trošku pomíňame tú vodu. Som dopocený, však som vypotil tak 3 litre a to je teraz už je dobre. Ja som bol celý mokrý, však to je teplo jak piči. A hlavne tu nie je, že teplo, tu je dusno, tu je vlhkosť vysoká, 70% plus 80. Vlhkosť tu je strašne, tu skápeš. Čau, fifo. No a diváč predo mnou. Ježiš, som zakopol. Vypíš. Tak ten pes. Na piči. No, ona sa nechce, žiadna sa nechce nechať hladkať. Ale keď vyťahnem keksik, ti hovorím, tak som boh pre ňu. Do gulášu, že? No a to, akože toto je nič. Tam keď ideme tam teraz, a neviem, či to vidno, ale tam je ich asi 300. Ja to nechci odpovedať, ja som hodil na Wi-Fi. Nechce odpovedať? Ja aj. Teraz na to som Wi-Fi, tak aj idem na Wi-Fi. Mňa tak môžeš hladkať. Kvalitný je stream? Píš mi 720p iba, neviem.
Neviem, jak spravili tú Ty apku. vole, tam normálne skakal do ňoho. Ten jeleň. Tam budú pretlaky, to ti dám kameru a Počúvaj, tam ti dá možno ten knockout. tam... tu bol warning, že ti môže dať knockout. No... Teraz čítam, že vraj to testenky spôsobujú piči. Dobre, David zase stlačil enter podľa mňa milom. Čaute, vítam vás všetkých z Japonska. Nara, mesto Nara, Nara Park. Ja ti dám potom kameru a vyťahnem keksiky a ty budeš točiť. Dobre. Lebo ja tie keksy nechcem do ruky, keď ich tam... Super, salami, ty ale tu je furt čo robiť. Najlepšia krajina na svete, wow, mega pecka, už aj Kiki sa páči. Ona prvý deň bola taká, že... Ale dosť dobre, wow. No tak toto bude pretlak. To bude jetlak. Strašne sa mi to ľúbi. Normálne som tu úplne, že wow, že tu by som ostal žiť. Ale blbé je, že keby chcem streamovať, by som musel žiť tak o polnoci, aby ste to videli. Takže tu nemôžem žiť. Smrky spôsobujú problémy s ekosystémom, bo jak ich ľudia krmia, tak sú premnožené, až chodia von z parku a žerú trávu všade. Moc nekúkajú. Včera nejaké decko kúkalo po mne, že som vysoký. A ja si moc nevšímam. Tam chodia cez prechod spolu s ľuďmi. Dívaj. No tu je strašne veľa. A dobre vyšiel aj stream na sobotu, že nie ste v robote. Strašne dlhé červené sú tu všade. Ideme, Kiko. No dívaj sa, tu je ich normálne, že 3000. Wow. No. Že vraj samice za to, že tam není dosť trávy v parku, odchádzajú s maletami do piče hľadať jedlo. Ja som... Ale že to je všade na svete tak, že v dospelosti je ten pomer zhruba 1:3. Jeden chlap a 3 ženy? A že to je preto, lebo že sa riskantnejšie správajú tí samce. No. Ten prvý dôvod už som zabudla, ale bolo tam aj... že sú vyčerpané z ruje, že vtedy umierajú, lebo že oni vtedy moc ani nejedia, ani nespia. Aha. Ale že iba bojujú spolu. A posledné bolo, že to, že tvoria to parožie, ktoré každý rok zhadzujú, že to im bere strašne veľa energie. No dobre, Kiki. Tak ale vypoj to. Chceš, aby bolo vidno aj teba? Či vypnem tú kameru prednú? Vypni. Dobre. Ježiš, to je aké ťažké. No ideme na to. Teraz vyťahnem keksíky a dúfam, že ma zjedia. Už to zaregistrovala si. Kde sa mu zažere ten kábel. Fifo, ten kábel ťaháš. A je piči. Už idú. To bol ten knockout. Tu máš na dámčinu, tu máš. On im to dáva po takých malých, mne sa to hnusí po takých malých. Lebo to ti celú ruku ti zežere potom. Nech sa páči aj tebe. A tu sú s rohami. Si ich zbieraš. Koľko už máme stádo? Tak poď tu ich máš veľa. Tu ich máš veľa. Tam nie sú moc za tebou už, či? A už idú, het. Košilu a šlape mi to po nohách. To je raid v Minecrafte. A tu je Big Boss. Aha, furt ma tu. Ja neviem, či je ho počuť inač. Toto ja nedám. To je moc. Mohol by ho nabrať tými rohami. Preboha.
ty kurva. Ja sa už začínam bať, ale... Ja začínam sa normálne bať toho. To je už... Ono ma to strašne kuslo do nohy. Musíš ich odohnať rukou. Čo si to sú Slováci sú tu. Som vás stream sample, za ktorú nevadí. Nevadí. Hej. Som zrovna tu s kamarátom. Čo? To prvý Slovák. Aha, sere. Prvý Slovák. Čau. Čauko. Asi video streamuje? Hej. Čo? Lebo my sme boli v Osake teraz, akurát jak vy, presne. A dneska sme išli do Nari. A však, ja neviem, random som pozeral storky a vidím, že ty kokos, jak ťa tam jeleň olizuje. A koľko už ste tu? Neviem, asi 4 hodiny. Ale ja myslím akože v Japonsku, no. Aha, 8 dní tuším. Aha. V Tokiu 6 dní. V Osake sme boli 2 dní a teraz ešte Kyoto. Aj my pojeme teraz do Kyoto. Hej, hej. A teraz sa vrátite do Osaky naspäť, alebo? Okay. Vidíme, že My ešte len začíname, my sme tu koľko? hej, 4 dní, no. Koľko ste tu sa nepočul? Od 3. Neviem, koľko to je. Ja? Ja my už končíme, akože, 13. ideme domov. Teda v Tokiu si bol? Áno, 6 dní v Tokiu sme boli. Čo, keby Aj máš bolo. jednu vec vypichnúť, čo No. bolo najlepšie? Toto. Toto? Hej. Akože určite toto. Nechápem. Bože, ale im to dávkuješ po mikrodávkach. Však mi varovalo, že Eat budete it. skoro ráno, že už budú nakrmené. Jaj, nie. My sme zase videli, že tam dole, že sú akože také dotieravé strašne. Ale ja si myslím, že dotieravé všade. Fú, aké hovno tu je. Fú, ja som to šlápol. Ešte, jak sa vám ľúbi zatiaľ? Super, ty vole, sme tu koľko 3 dní a mám pocit, že Hej. tu už týždeň. Hej, bývate aj vy chodívate 10 krát do Family Martu, do kombi, všetko. Boli sme nejaký obchodík, ale ešte sme nepopúkali. Nie? Ja skôr chodím do tých oných, lebo ja si tam kupujem takéto žradlo, že si tam vieš tak vybrať. No, áno. A Filip on je taký, že jemu chutí barčo, že on to moc nerieši, či je dačo masné alebo takto, že... Ja všetko, že ty vole. Hej. Akože, no my dávame furt, že raňajky, obedy, kombi, ty kokos. Ale vyskúšajte určite, a však to ste boli, to ste na sortu, to yakiniku. Hej, to sme včera boli. No, Hej, to je super. On ma normálne ma ujebal. Ježiši. Alebo ešte neviem, čo sme také dávali. no nejaké zaujímavé jedla, to ma láka, no. A vždy tie obchody vidím také nejaké. Dajte si tie soybeans, tie také fermentované soybeans. Aj to čo je? Jak to vyzerá? Počkaj. Vyzerá to hrozne. A týpek si, ja som sedel v Suki, v takom proste, taký japonský fast food a týpek si to vedľa mňa dal a normálne som ani nedojedol, jedol, to smrdelo ako ponožka. To nechcem. Nie. Už sa uklidnili. A on jak tu je tento s parohami, tak ostatní aj nechcú, že on všetko si bere. Je to dominantný asi. To najväčšie čávo. Takéto sticky soybeans. Fuj, a to som videla. Také fazule proste nakladané. Fermented To má asi... Hej, To si musím Asi zapísať. neláka. Strašne to smrdí. Skoro Ja mobil. neviem, Wagyu si dajte. No, to sme mali včera zrovna. Áno. Aj my. To je strašne masné, ty vole. Hej, ja som tiež akože... Tiež som bol strašne prekvapený z toho úplne, jak to, jak keby si vytrel maslom, ty No. v pekáči. Som sa potom zostal s tom. No dojedol som a celý som mokrý. Čiže úplná náhodička, čím ste leteli? Etihad. Etihad? No. A koľko ste platili za A vy? Však to tam strašne... No mi to vyšlo násnejšie vtedy. Marty som to kupoval za 1650 pre dvoch. Okay. My sme Katar. Lebo tam mali zadarmo batožiny. A koľko si platil? 1000 za jedného. Tak to 1020. my sme za Ale my dvoch sme, že 1600 aj nazad. A to Ale fajn. my sme to mali nejako, že nám ten let zrušili a dali nám náhradný, Á, okej. ktorý mal byť o 2000 eur drahší. Takže my sme to celkom fajn. dobre vychytali. No, my sme za 1000, no ale my sme to objednávali, že 3 týždne dozadu. Proste sme úplne, že last minute totálny. Že vraj znieži jak Meďo, všetci píšu. Furt ma oblizujem. Wow, že to takého strašného. A Strašne tu je ja som veľa pozeral hovien. najprv však po tých storkách, že kde si ty kokos. No takže pozerali, že čo? My sme zapol stream, že kamarát išiel si kúpiť jedlo alebo čo. Išiel hľadať vlastne koše, lebo No. kokos. A ja že, idem za ním. Že dúfam, že vás nevyrušujem. Ne, nejako, hej. super. Nie, v Ja sa pohode.
My už sa lezeme na nervy, vieš? S tým máš s kým iným baviť. On so mnou zápasí. Tak mu daj. Jak ti lezem na nervy? A kde? Tokio dávate, či Tokio skýbal? Ideme na 2 týždne, hej? My sme Po tu tom mesiac Kyote. Je mesiac. No, Kokos. Fúha, okej. už Ale mi ide budete do mať riču. čo robiť. A choďte do prírody určite. Aha. Lebo príroda je tu brutálna, však akože tie mesta tam, však aj v Tokiu by si mal, že mesiac čo robiť. Že To si každý hovoril, že tam deň- isto budeš to robiť, hej, no. ale tá príroda je brutálna. My sme boli napríklad, že Nikko, to je od Tokia asi hodinu a pol vlakom. A Nebudem sú tam ho také ukazovať. vodopády, To je také, že horské mestečko a sú tam Ja. vodopády. Niko, hej. Hej. A my sme tam zrovna došli a tam bola už brutálna. Proste výhľadka na vodopád a bolo, že 10 metrov bolo vidieť. No my ideme na tú horu ešte ideme, po Kyote. Na one? Na Fuji, no. Aha. Aha, okej. Akože do nejakého mesta, že na výhľad len, alebo idete aj... No hore úplne. To Chceme fakt? ísť, no. Kokos. To treba tiež rezervovať nejak 3 mesiace hej, dopredu, a ty to je vole. aj nejakého guida asi treba, alebo čo. Nie guide, ale treba, že mať chatku rezervovanú, keď ideš hore. A to sa hneď vypredávalo, to bol ťažoba. Ale všetko tak debilne vieš, že musíš to o 3. noci robiť, lebo tu je plus 7. Hej. Takže ťažoba, no, ale My sme išli stihol som úplne, všetko. že spontánne, nič sme neobjednávali. No, ja by som tiež išiel, chcem nejaké videjka točiť z toho a tak, vieš. Hej, jasne. Tak som si musel nejaký plán zrobiť. Ale dá sa aj tak, že sa prejde, čo ti páči, no však to je super. Áno. Ja som tu už bol raz, akože v 2019 a kamarát proste povedal, že by sa radšej chceli ísť. Proste nejako... My sme to plánovali, ale 4 roky. Takže ty si iba s kamošom, hej? Áno, iba s kamošom. Ja, lebo ja akože neviem, koľko máš rokov, lebo ja by som ti typla, že máš tak 16. Hej, Ja by som 19. 22 mal. Jak Meďo, tiež vyzerá na 16. Hej, s kamošom som tu iba, no. Tak to fajne. A kamoš kde si nehal? Vieš, že Išiel pojedlo, do hovoril. Losnu. Ale koše išiel hľadať, lebo Hej, sú koše. úplne plné vačky, fľaš, ty kokos, Hej, no, zapakované. tiež sme Ale taký na nejakom hajzli vyhodila veci. Na záchode Ja. bol. A neviem, čo aj na mužských sú asi, neviem. My sme čítali, že odtiaľ to dali všetky koše preč, lebo však Hej, to som je videl celý som, no. košerali. Vyjedali koše. No, dívaj sa. A ja som do hovna Hovna. vstúpil. Jo, no to ešte... No ty si to byl tak na piatich. A to sa ešte v pohode dopadli. Tak. No ja som nesúpil do žiadneho, ale kamoš dal takú bombu. Som mu to čistil a vyfrkol som mu to aj na gate. Ale tak až tak to nesmrdí. Dá sa. Ale to sa mi ľúbilo, no to bolo super. Hej, akože hovorím za mňa, toto bol zatiaľ najlepší, akože tak, ale určite aj to Fuji bude brutálne, to akože by som chcel dať, ja som to videl len z vlaku však. No my tam chceme ísť tak My sme debilne, to ešte že nevideli vôbec, východ no. slnka a byť úplne hore Aha. vtedy. A to musíš stavať, že nejak Pred pred polnocou polnocou. ešte, no. No. Ty kokos. Pospíme pol hodinu a pojeme. Dobre bude. A teraz máte Kyoto, už sa nevrátite do Osaka? Vrátime sa odletáme odtiaľ, tak posledné 2 dní to ešte budeme. Alebo 3, ak to Aha. vychádza. A teraz po Osake kam? No ešte zajtra sme tu, pozajtra do Kyoto na 5 dní. Tam neviem, či máš nejaké odporúčanie, či no, alebo Ne, čo, neviem. tam som nebol práve, že? Aha. Tam idem prvýkrát teraz. A potom Tokio na 2 týždne. No, Tokio to, akože my sme stihli viac menej tak všetko také veľké v Tokiu za tých 6 dní. Neviem, či sme choďte do Team Lab. Team Lab. To čo je? Počkaj. To je taká akoby galéria. Ja to neviem kam zapísať, ty máš mobil. Tak ty Ale- si zober tento. Je taká galéria, že tam, určite si to videli na reeloch, že tam si ideš bosý a cez vodu a tak a sú tam Je všelijaké takéto senzory niečo, Áno, hej? hej. Čo? To je To úplne mi jasne super, to- Ja vyskočilo. som asi videla, ale Zapíš, dávno, Kiki, dávno zapíš, šlo. zapíš, že... Odporúčam Zapíš. a chodte, lebo dve sú v Tokiu, ale chodte do tejto, že Team Lab Planets. Planet? Planec. Planec. A ešte zapíš, že Niko. Niko sa to volá, ne? No, hej, no i KKO. No i Koko. A Team Lab. Máš to To celé je zapísané? zložka. No mám Vidíš, to Team máte chlpy. Planet a Niko. Fuj. A ešte, čo som mal ešte zapísať? Ešte niečo si hovoril, ne? Či ne? Nie, ja si neviem. Vidíš, aký je masný na tigrov? Ja ešte tie fermented... Ja aj fermented soybean. Fer- to zapisuj, Kiko. Zapíš to. A tento nevyzerá nejaký mladý a má to chlupaté.
A má to masné strašne, či čo? Tam budú holé nohy. Fakt no. Alebo spotené. Je to nejaké masné. Ale hovorím, toto je akože, toto je paráda. To je už tak prehratý ten telefón, že ja tam už ani nevidím nič. Neviem, čo by som vám ešte také odporučil. Ono veľa tých, čo furt mi riska vybehávajú, tak je také, že už mi príde, že aj pičoviny sú tam takedy. Na rielskach? No. Áno, hej, treba to akože filtrovať trochu. My sme napríklad, že my máme plnú ryt tých reelsok uložených. No, to furt iba ukáže, oni chodia ďalšie a potom už... Ale napríklad Furt teraz všetko sme, najlepšie, first, Ježiš. no. teraz sme boli v Osake, dali sme, že ideme piť. A našli sme taký bar, že ten lemon sour, neviem, či sa to, ten strong zero skúšali. To som včera som to mal. No, hej. Ty kokos, ja som si dal jeden veľký a ma vykotil. Ja včera som aj jeden, rýchlo som to vypil a som bol taký, že fú, že to keby tam druhý, takže... Že ja som najprv bola prekvapená, že nechutí to jak chlasy, no určite, hej. A fakt, a to až tak tu nás si cítil, proste, jak si to prelo to. To bol brutál. Ale fú, no. Ale chutilo to dobre, Boli no. sme predčerom v takom nejakom bare z Rilov, čo sme našli, taký tá izakaya, že zaplatíš all you can drink, nemali sme all you can drink vlastne. A proste sme len došli a table charge, ty kokos, veľkú tequilu sme si dali a potom tie lemon soury, to je vlastne to strong zero, že stal, že 51, to je že 27 centov, ty kokos. Vieš, a to máš akože 0,3, ty vole, tak to sme to tam len posielali, ty kokos, a fúha, no. Ze strašne, to v obchode stálo koľko? 90 centov. Je veľký euro 20 stojí, tuším. No, ja ten veľký som kúpil za nejak 160 jenov, tuším, či koľko to vychádzalo, neviem. Ale že lásne strašne. Hej. No, však padol jen. Ja keď som to bol v 2019, tak to bolo draho dosť. Ja aj no, to som kúkal, že to nejak... Ešte sme to odkladali, tak to... Ale ty som stihol ešte pred koronou aspoň. No, potom sa nedalo chodiť ale ani. teraz je to pre nás lacno proste, no. No. Oni z toho majú problémy celkom. Sa mi to blbšie žije. Mám sa ťa spýtať, sa pýtať, či si vieš schovať chuja do vajcovej kože. Jasné, že si viem schovať. Ja mi neodpovedal, jasné, že si viem. To je správny človek. Jasné, že si viem, čo? Včera sme sa o tom bavili, jak som Mazurekovi písal. Všetky nás pomanoval, debil. Všetky nás pomanoval. Čau. Čau. Som zaslinený od tých srniek. Všetci zrazu. Celý som hnusný. Ja, ty máš ďalšie. Ja neodporúčam tu otvárať. A už idú. Musíš ich tak drgnúť do nich hlavou, že nemáš. Už sa to... Alebo keď im ukážeš takto, oni to Hej? pochopia, hej. No, to je to veľké, neviem, či to pochopia. Nenazranej šovine. A lacné je to keksík iba za euríčko, vieš, a máš srandu. Takže Strong Zero, Memory Zero padol, hej. Skláňajú furt. Divaj, jak fúha. To sa vystral teraz? Hej. Teraz ho Oni to cítia v tých taškách. Hej, už na tom hore naháňali, ja som nosila tých keksy, som nevedela, ak sa ich mám zbaviť. Plus 7, no a tento má nejaké divné rohy. To je korejský. Sa musíš pokloniť vždy. Tak sa pokloníš. No, A kto má takýto penis? To je dvojitý? Čo to je? No. No. To je na víno, vývrtka. Ťukeres. A kamarát platil, že ešte menej, tuším, tu čo spravil? Fighty. Tuším nejak 1400, alebo Jožo hovoril, že platil? 1300 mi som hovoril, ale neviem. Za jedno? A oni tu, no pre dvoch. Aha. A oni tu boli nejak, že Nie, cez prázdniny. cez ten Golden Week, neviem, ktorý to je. Ja mám pocit, To aký v niekedy v apríli. Alebo ešte skorej, no.
No, my... Ale to dobrá cena, čiže dopredu, čo si. No však áno, to Niko mi napísal, že kam ideme a ja som začal pozerať letenky a večer sme mali kúpené. Ja už sa ich bojím. Staral som sa na ňo. On má úplne prdeli. Yes, sir. Ale strašne je to vtipné, jak sú zvyknutí na ľudí. No, ale to nechápem, že proste furt v lese utekajú, že? No. Hej. A teraz ma kúka a prejdeš ako nie nič. Hej. Nemajú tu Lidl. Nevidel som tu Lidl. Nemajú tu asi Lidl, ne? Neviem, to nie. Tu celkovo nemajú už ani pečivo vyložené. No to akurát, že nám tu chýba čerstvé pečivo priamo z pece. Presne sme to hovorili. Teraz som išiel tu okolo Všetko zabalené. Áno. a mali tu v tomto meste vyložené nové, že čerstvo, že chleba a také, to som kúkal, že čo to prvýkrát vidím. A vy máte aj raňajky v hoteli, alebo ne? Vieš čo, nedali sme si vôbec iba zajtra na posledný hotel. Iba vždycky sme išli, že do Family Martu na raňajky. No my sme si dali a také sú... No ale Ja aj to neviem, som dal, áno. či to je iba u nás, alebo to už aj... Nie, ja som mal veľmi podobný experience, aj v Hej. Číne, hej. Na piče. Family Mart, tam sme boli? Hej, to je takéto modro-zeleno-biele. A tam sa doma aj zohriať jedlo a takže jesť, hej? Hej, to si vypýtaš, čak tam majú to famičiky, tie kurácie To je čo? a vypražené kurácie. Ja. A v Losne majú také dobré, také zohriaté hovadiny, také neviem, špízy a Losne? neviem čo. Lawson. Tak to už si videla? Jak Family Mart. Lawson, Family Mart a 7-Eleven, to neviem. Tak, to isté Možno proste. som to videla. Jaj, si to pamätám to na- Áno, Lawson. Lawson, hej. Jaj, také zelené, ne? Tam sme boli, to modré, Modré, no. čo sme tam boli, čo majú na každom rohu. Áno, áno. No a to tu je ich ešte málo, by som povedal, v Osake, to v Tokiu, to je ich ešte, že dvakrát toľko. To sa teším na Tokio celkom. To je furt tam retardovaný. Mama mi píše na Messenger, neviem prečo mi nejde písať na stream, ale nestiel som čo píše, lebo ja tu vidím úplne, že hovno, ak to prehriate takto strašne stmavne displej. A no sa dotknem telefónu a má 100 stupňov. To veď. Čo ešte aj tak pojeme už rád za chvíľu. Aj, Môžem pozrieť, čo tu majú. Zatiaľ. To už pochodili už, alebo... my sme už sa vraciame. Som boli to na konci a sme si dali nejaké také, že nejaký papierik prianí. Ja aj hen tam hore, hej. No, Dívaj sa, do mňa vôbec tak nešli tými rohami. To do tých chlapov tak idú. ale škrabka. Jaj, tak už úplne to. A už sami parohatí chodia iba. Kiki ich neznáša, keď ulizujú. Pozriem niečo. Čau. Čaute, sme v Nara parku. Park plný jeleňov a stretli sme aj našich ľudí, Slovákov. Ježiš, ten má jakú tlupu okolo seba. Á, cíka. Vieš, čo to je za zvuk? Čo si on chčie? Dám si? Šika. Čo? Hej. Je to pitná voda? Oj. Hovorím to po slovensky. Ahojte, zajtra robím gangbang party u mňa na chate, môžu prísť aj ženy, aj muži. Po anglicky, ale také nerozumejú. Dneska napríklad tam klopali na izbu, že chcú upratať a
a nevedeli sme sa dorozumieť. No ale akože ani také, že oni ani také, že basic veci moc nerozumejú, že ja som im povedala, že proste, že teraz ne, lebo tak ty kokos, vieš, srať mi bolo treba a takto, že proste teraz sa to nehodí a nechápal, čo chcem a potom nejako chcel povedať, že či môžu prísť za hodinu a musel to písať do mobilu, takže Musel prekladač hovoriť. Že málo to vedia, no. Stretli nikoho, čo vedel po anglicky, my sme stretli tak 2 ľudí. Málo, no. Treba po japonsky sa naučiť dať. No. Som sa naučil poďakovať a pozdraviť. Hej. Ma píše, musí to byť strašne veľa hoven, kto to čistí. Videl si tu nejaké hrabanie keď som tu bol skorej? No. Že to tu hrabu, aj je tu veľa hoven. A vážo. Teraz tu je, no, celkom dosť. Však mám topánky od hoven na farme. Je taká lučka pekná tam, choďte sa pozrieť. Kde? Neviem, či ste boli. No, takto. Proste rovno týmto smerom a tam je taká obrovská lučka. Ja aj to som na mape videl, neboli sme, tam sme neboli, či boli? Hej, môžeme ešte tam tam to fajn. kúknúť a potom by som išla dole. Aj. Ale má kliešťač, čo to tam má dole na tej hube? Jaj. To ak je kliešť, tak je taký napitý už celkom, ne? Neviem, ja mu to dole dávať nejdem, ma ešte zebereš. Chovacké komare tu majú neskutočne tak. Ja som nevidel komara, ale doštípaný som. Som také... Ja som sa nie, ale na zobudil mňa nikdy a mal som nejdu. že 9 komarov na jednej nohe. Pozor, tam máš hovno. Hore. No ja som kúkam, že nejaký 3 štípasníka na nohe, ale komare som nevidel. A potom sa pýtam Gemini, to je môj najväčší guide. Toto, presne to, v každej reštaurácii, že Gemini, Odfotíš od menu. áno, alebo že jak sa platí, môžem tuto ísť, vieš, aby sme neboli neslušní, alebo čo. Jak si tu ty prešiel v 2019, to ešte nebol Gemini. No. AI. Vieš asi, jak to som tu bol, že s babkou a s ujom. A to sú takí typickí slovenskí turisti, vieš, že všade sa nahrnú. Jaj. Posunky, hej, Jaj. posunky fungujú. Takže asi tak, však to som mal, že 15 či koľko. Si prehodil na iných zodpovednosť. No, takže... No ale fakt ešte akože s tým prekladačom, že z fotky, ale neviem, či sa vtedy dalo prekladať. Dalo, ale Dalo? bolo to, že aj tak som vlastne nevedel, že... Je tu asi 30 stupňov a strašne dusno. A oni sa normálne dajú krmiť, ty si kúpiš za euríčko také keksíky a potom ich krmiš. A to keď si kúpiš, tak potom ťa zedia. A robia ti zle. A potom seru. No. Pekné. Čo sme dokúsali do triček. Kúsali ma do gačí. Alebo tak ťahajú Kurt. doberú tričku. Som videl na rile, že Svine. tak odtrhli normálne z košelej kúsok. A ľudia strašne panikária, jak sa na nich rozbehnú, tak začnú utekať, hádžu po nich tie kekse. Kokos. Ja som si tiež toho zvákla. No tu, jak si došiel za nami, tak vtedy to bolo akčné. Vracame sa až v auguste, 10. 9. Neviem. To dlho nebudú videá. Kokos. Ja si točím a chcem to aj strihať, uvidím, ako postíham. Jak sedím furt, kým sa ona opravuje, tak ja striham. Príležitosť, no. Ja som ešte dostrihával čo mám natočené, čo som reagoval na streame na Imiho. A už som začal strihať, jak sme išli lietadlom sem. A to také easy nás týchto iba, vieš, nejaký záber mám, dám na seba a je. Ježiš, Imi séria, ja to tak sledujem, to je neskutočné proste, to je asi, že... On ma teraz dáva na súd. Videl som, ja sledujem, všetko sledujem. Ja. Kamera toto pozeraj, bože môj. To je jak na tom one, jak ho tam zatkli, hej. No neviem, čo, Tak som stále sa- žiadne vyrozumenie nebolo ohľadom toho. Tak som sa na tom smial, ty kokos, vieš, že už som teda tak tešil som tú kamarátu. Ja čakám na súd, to by som strašne dal. Kde sa bude riešiť, že si hodím na jeho dcére. Wow. To je strašné. Bož to je... To je neskutočný človek. Srandista, zabavač. Ale ja neviem, či on už mu prestal fungovať mozog, ale na poslednom streame som pozeral, čo bol u Lenočky, hodinu 20 mal rozhovor a to mi odchádzal mozog ku koncu už. Že neviem už ani súvislú vetu nejakú rozumnú proste, ktorá má zmysel. Ale strašne ma zaujíma, jak to dopadne. Že? No, Že, je to... ale ani by som sa nečudoval však Slovensko, že vieš, že keby proste nič, že... Ne, ja verím, ja furt verím. Akože aj ja, jasné.
Je mu odpadol roh? Zlomil. Ja viete kam chodte do tých oných, do tých Don Quichotte. Donky? Don Quichotte. Zapisujem. Donky, daj iba, že Donky, meké I. A to je taký, že určite budete oné suveníry chcieť kupovať a také chujoviny No. a neviem čo. Tak to je, že